Tomino, tak toto je tvoj prvý školský rok. Čo? To je ako možné, veď tam mám maximálne 2 roky. To je tvoj prvý deň v jasliach? No. Prečo tam máš slnečné okuliare? Musela som si zakryť oči. Celú noc som preplakala. No, zveriť dieťa niekomu cudziemu to vôbec nie je ľahké. No. Olino, a toto je tvoj prvý deň v jasliach? Aha. Mm. Čo? No nič, len že tu sa usmievaš. Ale až tak sa tam neusmievam. No v každom prípade neplačeš. No, Tomáš mal všetko oblečenie nové, je na troch štvrtinách všetkých fotiek a ako jediný ťa rozplakal prvý deň v jasliach. Je pravda, čo sa vraví. Rodičia sú nadšení z prvého dieťaťa a potom to ide dolu kopcom. No jasné. Na Tomášovej fotke plačem, na Oliho sa smejem a na tvojej si s Ockom dávame fajf. To vážne? Ale nie. Ukáž mu tú fotku. Moment. Hneď to bude. No nič. Tak asi na ďalšej strane. No nie, no. Tu už je rovno v škole. Aha. No, to ma mrzí. Asi sme sa neodfotili. Ako som vravel. Tretie dieťa.